Toto je tzv. Delený zámok alebo zámok so spojkou. Tento zámok funguje takým spôsobom, že ak do zámku dám cudzí kľúč z iného zámku, tak bude sa mi len bubienok pretáčať a nepríde k otočeniu hriadele, ktorá nám ovláda ďalší otvárací mechanizmus. Vložím sem cudzí kľúč, ktorý nie je z tohto zámku, a otáčaním kľúča príde len k samotnému otočeniu bubienka, bez toho, aby sa mi zadná hriadeľ pohla. Je to spôsobené tým, že vnútri je tzv. Spojka, ktorá nám vypína tento ovládací mechanizmus. Na otvorenie týchto zámkov doporučujem používať planžety Liši HU66. Je to výborný prostriedok, ktorý vám pomôže núdzovo otvoriť zámky tohto typu.